Neviem, či ste včera sledovali tú jeho tlačovku. Mal takú veľmi, povedal by som, emocionálnu, nie, kde sa škoda. Veľmi sťažoval na to, ako k nemu pristupujeme, ako si robíme. My? Ako my? Aj všetci ostatní, média a ľudia ako len vyhľadávajú každýho brept a tešia sa z toho a opakujú to a vôbec nepočúvajú, čo je za tým rozumné a múdre. Ale len... však my sa tešíme z tých breptov, no, tak preba... ja neviem, čo, o čo ide. Sú síce doplačovali, my sa snažíme sa... No jednoducho... Vstupoval nám do svedomia, že nerobte si zo mňa toľko ano. Ako srandu, ale ja som vážny človek a mám najlepšie úmysly. A ja by som mu aj veril, keby on napríklad takú vetu, že nebudem... Že nemá byť ten fackovací no. pának nejak povedal normálne, ale on ju povedal včera tú vetu takto. Ja vám ju zacitujem. No. Nebudem ja stále za toho, kto ma bude fackovať. Ježiš, nesmejte sa. Nesmejte sa. No, tak ty si dobrý a zase sa smejú. No, tak... on si myslí, že to je brept. On ani nevie, že to je porucha myslenia, alebo tak ako inak. No. Ale teraz povedal úžasnú vec, že ja mne nebude hovoriť nejaký Lajčák, alebo Mláho, že kam ja mám, lebo nemám chodiť. Ja keď budem chcieť, ja pôjdem aj na Honolulu. Áno. A to je dobrý nápad. Ale aby to bol jednosmerný lístok.